prostu do jej wzór. Tylko chciał po mnie kryci, to zabiję mnogo nie tak. Angielskiej ABCD, czyli ta pismeno. Aha. Modrica. Boże mój. Modrica. Ja to do Niemca zbadał. Modrica. Widzisz to? Aha. Co ten co robi? Ta debilka co robi? Krista wjebaneo! Co robisz, a co ci jebe? Zamrij si piču ty koko, lebo ťa vypalím v noci. No a toto bude robiť dokedy? Dokedy to bude robiť? Spávanem! Čo kričíš? Zeraj čo televízor! Koko, čo to robíš? Tak, a je taká skutá. Áno. Veď to je Myškin, do prdele. Ne. To je Myškin, ty ne. Vole. Fakt? Není. Ta, ale vyzerá. Vyzerá to. Dobré teba, hej? Ktorý normálny človek to co robí? Kálko. Chceš si? Čau. Čau. Všetci sa ma pýtajú, kedy bude Bravo Stars, Clash Royale a Geometry Dash a tak no. Povedám no. Si do kamery, že čistá fantázia. Ne. Dobre. Tak nič. Bavíš sa? Čo? Baví ťa toto? Hej, toto ma baví. Nehovorím také, furt to všade ľudia dávajú na to sere. Ja. Čo točíš? Všetci sa chcú fotiť a to ani už rok a pol nevydávam videa. Vieš, ako vznikla tá fotka? K Falenovi som išiel, sme išli cvičiť a mi písal týpek z Igame, že potrebuje nejakú moju fotku. A ja som mal vtedy strašne také, že masné vlasy, tak som zobral taký ten suchý šampón. Je to úplne vidno, že mám tam také divné vlasy. Som sa úplne za tým nastriekal celý, nech mi masné. A Falen ma odfotil tak, som sa kuste nedal a úplne tak pri mne stál a ja iba tak... To je ono. A bolo to úplne otrasné, ja som im to poslal, že proste hlavne, že niečo majú. A teraz to je tu proste po asi 3 rokoch. Čo, Paťo? Čo? Ruj? Ja Roblox, čo si takto tam neviem, ja Roblox. Raz som skúšal za tú Roblox, až to som nerozumel. Partes. A neviem Filip Janos. Szeretném bemutatni az Y Games-szel való együttműködésemet. Všetci hovoria. A ty som najlepší, ani vás už. On prišiel na kolobežke. Jebe, jebe. Ty pičo, to je neonový vozík. Ty pána. Tak nebudeš mať ani. Áno, to je zlejo. Až vozný, ja. Ty vole, to je porce. Ty Ty kokos. Čo to je?
To som pokazil podpis proste. Nevadí, sláva sa. Kde je chalani? Denis, odchod tam sa postavte. Super. 205. Čo to máš za box? Mám 4. Na čo? Hej. Teraz bych hovoril, že to bude. Ale je to už asi mister. Už je tu? Už je tu. Tak my sa videli včera, sme kecali. Ja aj. On došiel za mnou, že budeme mať tú akciu v Boroch, nie? To je 15. nie? A ja, že čo to je zajtra? A on vydrušil. On si myslel, že to niekedy o týždeň. TikTok video. Čo? TikTok video. A čo robíš? Ja neviem. Ale tak idem ja si pre jeden poskyt. Dobre, je to zadarmo. Super. Rýchle preč, kým dojdu ďalší. Radom Fitek. Yes, máme ho. Že toto z e-game sa mi veľa na akom čase. No, kde som si ho vedel? Niekto im musí povedať, lebo... Bol som sa zasmutný. No. No. Ja neviem. To je ale od Pudíka, to je ten, vieš, pivko. Ježišmarie. Fisko. Neviem, čo to je. Fuj, to čo je? Neviem, čo to je. Povedal mi, že to nemá ani otvárať. Ja neviem, či to zo záchodu vytiahol, alebo čo, ale ja sa toho typka bojím. To je môj rage potion. Rage, ale to bude to poison zmiešaný s rage. Čo ti šive? Sigma. Ale počkaj, daj si takto, nepočkaj. Na kameru si daj ono propust. Sí, dobre. Keď sa díval ten pupek. Čau. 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 Ešte pozdraviť. A že dneska, že máš tak rád Lidl, tak som si dala dneska Lidl ponožky kvôli tebe. Keby neboli biele, tak si ich kúpim. No, čak to. Ahoj. Tak si došlo. Ahojky. To je to tak pokrát divne spravený, ja som mal mať niečo a je to hodin neskôr a teraz... Však vieš, všetko sa posunulo? Nerozumiem tomu. Celý program je úplne, že... Akože som sa vyspal, ráno som stal taký, že... Nešiel som sem. A ty čo to mali aj nejaké, niečo napadí? Ja som tu mal mať diskusiu, bolo také, že sa ma jednu vec pýtal a potom sme išli preč. A autogram je dal teraz, tak to bolo celé. Čo tam máte? Hodiny 15. Asi mi sterko! On ťa hľadal, som ťa tu. Ja si už odišiel. Tam mi zdá, že... A ty musíš solnu zmeniť. Také to máme, teko. Ja som to zvýšil, ale... Niečo tam ešte. Dobre, ten skôr zrobíš. Nemáš... Ale ja neviem, čo mám robiť, neviem, čo mám robiť. Neviem, či toto mám ešte mať na sebe. A máš niečo robiť? Ja neviem. Haló? Pýtal som sa typka jedného a on že nevie. Ale hľadám takého typka, ktorého poznám. Ale to nevidím. Čo je fúr? Aj, sorry, však ono, ja som iba chcel... Čo? Ešte nejakého fúra zadržiť. Čo? Ja či nejakého... George som našiel, že včera som s ním kecal. Nevieš, ak vyzerá George. Však viem. Ja to je ten, že sa smie na tých Bradbodových songoch, keď bol za... Na čo sa smie? Čo sa smie na Bradbodových songoch? Na tých zemákových. Hladný? Pači, Happy Meal. Happy Meal? Kúpil som ho áno. Wow. Tam treba hračky? Nerozumiem.
Nerozumiem. Nerozumiem. Ďakujem. Poďme sa vytratiť, nie? Sojka postavuje. Kto? Sojka, teraz by odpísalo. On mi dá to hovno, on mi dá to hovno. Ale ty si pudík? Ja som pudík. To si robíš srandu. A mňa nefotí, ja vyzerám úplne hovno. To je žijúca legenda. Každý deň mi posiela také videá, že... Každý na to, každý. Mám uložené. Jo! Nie, to je tam. Aha, ja ďakujem. Takže ideme iné. Presne sem chcem ísť. Ja nie chcem. Aha. Fo! Dám gumičku. Ach, tu je. Také si dáme? Vidno, že super otázky budú tento mesiac. Tu je maj a tu je september. Nechám vyluhovať. Aká je tvoja obľúbená rasa? Židia. Čo za otázku? Nechceš investovať svoj čas do krásnej hry menom World of Tanks, co ešte hráva? Nechce sa mi dohrať. Dobre, dobre, he? Ideme ďalej. Kedy začneš natáčať ty ciciak? A čo som ti ja? Ty ciciak, kedy začneš natáčať ty ciciak? Kedy budú herné videá? Pánuje sa chvíľko na tých YouTube, alebo už na nás sere navždy? Budeš ešte pokračovať? Ale však všetci sa pýtajú to isté, kedy budú videá? Som hovoril som, keď si mi prvé otázky dával, že nepýtajte sa takéto sračky ma furt. Budeš ešte pokračovať v točení Fifkin piatočku? Fifkin piatoček stojí na tom, že chrúz mi spravil úplne demet level a som to natáčal neviem koľko dlho a došlo mi z toho zle. A do toho ten debil ešte píše, že čo je to ľahké. Takže neviem, koľko celého má tvoja cikula? Jaká otázka? Kedy bude bol dbať? Čo sa s tebou dialo za posledný mesiac alebo dva, ako si nevnímam tvoju existenciu ľudskú? Ani ja nevnímam tvoju ľudskú existenciu, hej? Čo som robil posledný mesiac? Čo ja viem? Zvykám si na Brno. Je to tam dobré? Akože... Bratislava je lepšia podľa mňa. Akože dobré, ale... Takí divní ľudia. Včera som išiel električkou, šarinou a typka tam chodila od strany do strany a všade plula. Vulákala a plula na všetky strany. A taký ľudia som všade. Minule, Ježiši. Kristina išla do školy a došiel týpek, sadol si a začal chcať. Ale on bol oblečený a začal som robiť machula na gaťach a strašný smrad bol. Ona musela vystúpiť. Do druhého voza išla. Jaj. A odtedy si sa dáme v električkách. Dobrý zážitok. Tam sú takí divní ľudia, ja to nechápem. Je legálne požiť Edward? Áno. To je to legálne. Môžem natočiť Fifkoňa? Áno. Sťahal som sa do Brna. Nepoviem, že kam ani, lebo sa hambím za to miesto. Na cicky sa podpíšem, áno. A potom je tu otázka od Chrusta, ktorého nezobrali na farmu. A nechápem, prečo ma tam nezobrali. Lebo je Maďar. Žiješ vôbec? Ja neznášam tie komentáre, či žijem, ty vole. Alebo dám TikTok, že čo ty ešte žiješ? Sorry. To je tvoja možná. Budeš financovať fichtale? Jaké fichtale? Čvachtáš si prdel? Čo? Čvachtáš si prdel, je otázka. A ja nie. Ale ja neviem ani jak sa, lebo je ten čvachtaž na prdel, ten oný bidet, čo si vieš tam umyť riť, a neviem jak sa používa vôbec. Bude Fifko natáča pravidelne zase? Ja som nikdy nerobil nič pravidelne inak. Ako dlho ti trvalo presťahovať sa do nového štúdia? Akože do Brna? Ja asi nesom presťahovaný, ja stále mám veci ešte aj tu, aj tam. No. Prečo si sexy, kedy budú kocecky? Ultimate Fifko Mix. Pozdravím. Akože keď si to spravil, tak ja to spravím len kvôli tomu, že si
si s tým dal robotu, tak aby som zahral ten Mip komiks, no. Minimálne sa pozrel na to. Aha, Kokyslav vie ako na mňa. Jaj. Áno, dobre, dáme sásku. To je najlepšia vec. Že či bude dokonca 2024 Hipcoin, ak dáme sásku. Ale urobil jednu zásadnú chybu. Dal mi na to až rok. Takže vieš, kedy to bude v decembri. Kedy príjmeš môj friend request na Discorde? Ja neviem, kde sú tam friend requesty. Jaj, no. Niečo dlhé tu je. Omori? Omori mám už strašne dlho páne. Ja sa zdačne nejakú hudbu robil, to by fakt zlo omori. Keď budeš na Igames, prídu za tebou panušikové mamičky televízne spolupráce. Došli mamičky, televízne spolupráce neboli. Mamiček bolo až moc. Čo bolo viacej, deti alebo mamičiek? No asi deti, lebo keď dojdu deti, tak dojdu s nimi mamičky. Aha. Ale keď dojdu mamičky, tak či deti... Došli samotné mamičky? Aj samotné deti došli. Kde mamičky? Mamičky samotné? Bola aj taká, že pre deti sa podpis. Minecraft seed nedám nikomu nikdy. Maximálne keby som ukončil sériu, tak dám ti seed. Lebo ja... Veľa ľudí to chce po mne celú sériu, ten seed. A by mi spoilovali môj pony. Prečo si nenatáčal a ani nestrihoval za túto dobu? Lebo som lenivý. Priznávam si to. No ale... Sa tak kúkal divne, ne? Kúkal sa furt. Nebol som z toho nadšený proste, vieš, že strašne som zabíjal čas. Reel sa mi niekedy polku dňa som zabil, no otras. Už to nekúkávam až tak. Ale podľa mňa, ja si myslím, že Reelsy sú zahuba ľudstva. Mm-hmm. Všetci to budú kúkať a nikto nebude robiť. A tým pádom ako ľudstvo zahynieme. Takže to si myslím. Ale ja si strašne cením, že ľudia niektorí ako čakajú furt na tie videá. No ja to nechápem až. Vieš, stále majú nádej a stále mi píšu. A strašné tlaky sú na mňa, ale niektorí sú takí, v dobrom to hovoria, a niektorí tak tam tlačia až. No. Ale to je dobre, pretože keď cítiš na seba tlak, tak to je, potom ťa to posúva, chápeš? Dneska ty máš niečo točiť, že? Má to byť hra, alebo to nie, má nie, to je proste, ja to som urobiť na štýl môjho prvého videa. Je, lebo sa som točil s iPodom a objednal som normálne onu. Lebo neviem, či ju mám kde ešte. No taký oný, čo tam je kryt, Bad Piggies. Ja som kvôli tomu objednal teraz oný, tú starú nabíjačku. A ja som rozmýšľal furt, ako to spravím, že či nebudem točiť nové videá, či len zostriham tie staré, lebo nedáva zmysel dávať nové videá, keď ešte neviete vlastne, vy neviete ani môj room tour starého štúdia, ktoré mám natočené. YouTube nevie ani, že som sa presunul do štúdia dole. Všetci sú metení. V komentároch vidím, že ľudia nevedia, čo sa deje, že či som v inej budove, iné štúdio, čo som, nevedia proste, lebo ja mám to natočené, ale nie to vydané. Tak som rozmýšľal, že by som si dal proste jeden deň v týždni, sobota mi napadla, že vždy by vychádzali jedno staré video každý týždeň a do toho by mohli vychádzať nové. A nejak by som sa postupne tým dostal do prítomnosti, lebo ja som teraz v minulosti, boha, ja musím strihať videa z 2021. A aby to dávalo zmysel, to neviem, ale je to ťažké strašne. Lebo ľudia hovoria, ako by si stíhal dve videá denne. Ty vole, strihať herné video ti zabije 4-5 hodín, stíhaš dve videá denne. No, to je ináč pravda. Strihať video, kde idem na výlet do Srbska, ktoré mám už 3 roky, tak to trvá proste aj že 2 dni. Ty si hovoril, že ty už máš vlastne zostrihané to video z Lunika, že? To mám dlho strašne zostrihané. Ešte aj video z Počka mám zostrihané už. Prečo to nechceš akože už začať uploadovať? Lebo to je furt nové video, ja mám ešte starší videa. A ja teraz mám strašný... Áno, som ledivý, hej, nedostrihal som stále staršie. Ťažko so mnou proste. To nerobí nikomu problém, iba tebe. Čo? Že nemáš skôr z tých staršie hotové. Ja s tým mám problém. 2014. Je to kúto zrikcici, ja som začal. No, 10 rokov, to je veľmi dávno. A kedy ASMR? No. Kedy ASMR? Ja zašpiním takto. Takto, si potiahnem si DJ a tam to zašpiní. Ja som si uvedomil, že ten Discord je super vec. Vy keď ste ho založili, tak ja som bol taký, že neviem čo to, ja tomu nerozumiem, si tam robte čo chcete. A teraz kúkam, že dobrá vec. Jak je spravený ten server úplne. Ja som to nikdy nechápal. A teraz chápem, no majte rúmky, že koľko ich tam je, čo. Potom je kot, Paťo.
tu to tento. Zavrch na koni. Jaj. Nič. Už som dal asi 30 kodov. Vianočné radovánky. No poď. Hovno mám. Môžem na budúce. A ešte jedno môžem, lebo máme dovrchnáky. No. Ijo. Jaj, to celé. No. Mám to všetko? No počkej, to som sa ja. Pri mi ten merok. Objednal som ináč, to je taký sneak peek. Objednal som nový paravan. Objednal som nový paravan. Toto je seriózny. Taký... Paravan? Nie, no má taký čierny. Lebo nechcem tam tú izbu snímať, ako nič čierne zaujímavé, podľa mňa. Tam proste sa nám zamknú skriňa a dvere. Mm-hmm. Ale dá sa aj to použiť, ale... Dobre si zaželil. Pardon. Ďalší týždeň má dojsť. Vieš to, že budeš vyzerať ako holohlavy? Prečo? Lebo máš tierne vlasy. To je miniatúr, sa budú robiť super, fakt máš pravdu. To ja som idiot. To tie miniatúry sa budú orezávať tak na chuja. Oni majú taký dementný mail, že to je neuveriteľné. To je čo je toto? Sa mi páčilo. Aj Kristina mi spájila. To mi zdá pekne ináč. Mal som ešte taký strašne farebný. A Kristina mi to zhejtila. A myslím, že mala pravdu, lebo bol taký, že noc taký, že by to normálne bylo do očí. A taký simple. Akože Kristina chcela bielý, ale dám ju uríti. Ja chcem čierny. Lebo ja podporujem... Ja požijem umelú inteligenciu a dokončím to. No, uloží skôr a povedať, že musíš dať. Deti sme odpočúvaní, furt, chápeš? Ja vieš, že ma počúvaš. Čo si ty kudať? Ináč, hej, tento typek, ten je to od vás? Ten divinko z Instagramu s tou profilovkou, čo je tam tá moja fotka stará. Ten nový účet, a viem, že ten je to od vás. Nepoznám. 3000% to je nejaký Discord. No, rýchlo, preč. Aha. Tak spadnú. Pohodička. Čo to pár dnes zatváriš? Ale iba ja. Nepotil teba. Vieš, koho myslím. Ktorý tak je ten? No, alkoholika väčšine. A ten druhý, jak to sú. Ide televízia nejaká? Čau. Môžem ťa prosiť o foto? Na tom kuponi. Kde? No tam sú, vidíš? Tam, kde sú. Super, ty na tú rádu, kaj. Random kúpe. Však máš ešte aj druhú stranu. Len teplý na tom? Nie, ale tak nevadí, vidíš. Čo to máš? To je len masírovatko na hlavu. Je aj to mikrofón. To máš pre neho, aby počul dobre zvuk? Aby nás počúvali. To? Ale na kameru to je pripojené? Nie, to mi dali. Jaj. Ja už súťažím. Hej, dobre. Fifinko. Garátové proste. Čebe. Pomoc. Už vidno, že koniec dňa. Na mne? Zle vyzerá? Mohli by sme fotku, prosím?
Inception. Čo? Nie, že Inception ako. Jaj. Komu by som podpis pre mamku? Jaký drsný došiel normálne. Neviem, ale chcem podpis pre mamku. Veľmi ťa má. Hovorím, mamky ma milujú. Áno, mamky ťa majú vždycky rady. Pozdravujte všetky vaše mamky. Jasné. Za mňa srdiečko, bo tie mamky, mamky mi dávam také špeciálne. Jasné. Srdiečko, pre všetky mamky s láskou. Môžeš. No, vyde sa. Ďakujem. Ten ešte nežil, keď som začal točiť. Čo sa točí? Musíme googliť a ja budem dávať odpovede a vyhnám Pringles. Dobre. Áno. Jak duel, pohovor. Ja som skúkal všetky tvoje videá z Fortniteu a z... si natáčal MS Hockey. Videl si ja s Alienom Fortnite? Áno. Áno, videl som. Dobre. Spravíš mi láskavosť? Dobre. Ďakujem. Ty skúmaš? No. Dáš mi sem? Tam bížeš chodík, že? Však chodík. Sorry. Jak sa má mamina? Aj keď som sa to už pýtal. Pohode, asi. Jak asi? Zavolaj jej. Bude to, že som rozlej. Ale... Keď som to možno, že inak niečo dal. A prečo by si tak stará žena? Všetko je riadný úchyl. Maskovanie a také, to by sa mi hodilo. Čo tu zapína svetlo? Veď to je fotograf. Už čakám 3 minút, koľko je? To čo je? Brambora. Tu máme QR kód, ktorý práve zmizol, ale dúfam, že ste všetci načítali. Pozri sa na to. Pome už. Naskenované. Ideš aj ty, ne? Počujeme. Ale ne, že, lebo ty si už vyhral farmu. A keď detská ešte zoberieš čipsy, tak to budeš akože... veľmi zákerák. Zobudom v hore. Aranička. Ktorá značka čipsov nemastí ruky? Slovakia Chips, Pringles, Lays, žiadna. Všetky mastí ruky. Poradí 88% dalo Pringles. A to je správne. Ideme. Jo! Woo! Ty zoberieš čipsy, ja už to vidím, že to budeme riešiť na konci dňa. Ktorá hráčka vyhrala tohtoročný Ballon d'Or? To bolo aj správne. Ej, Jordi, si mi to rozsral. Kúdeš mi čipsy. A ty pôjdeš nervózny, že nebude mať čipsy. Najväčší gangster. Idem do paka. Ja som sa aj pozeral, že ty si. Neukradne vám, nebojte. Aha, čo som ukradol? Výplata. Ja viem. Bude z toho video, ale na kanále Fifkové 3 míky. A tam sa točíme. Fifkové 3 míky. Fifkové Happy Meal? Dobre, výborný, ježiš, vy ste. S týmto tu chodím. Žerem z tej hramovky ako pes. Pivko. Idem do náchode tam. Kapeš. Čau. Čau, jak sa máš? Dobre, to sme fotil, hej? No, na Čau. Ten mi vyjde dosť. Čau. Čau. Pivko na akumáku. Myslím, že Grindr, ale on potom... To by bolo zle, lebo potom by na mňa kúkali ľudia, že či mi nehrabe, no. Hľadá kanál Fifkové streamiky. Ďakujeme. Čo? Že hľadá kanál Fifkové streamiky. Kde je Fifkové streamiky?
Tu je fifkové streamy. Píše mi Pudík, že vraj tam je káva, neverím mu. Nechceš to tu niekde otvoriť? Nebudem to otvárať, nebudem to, nie budem to otvárať nikdy. Ja neverím tomu, že tam káva, neverím tomu, nebudem to otvárať. Ja to... Aspoň jedno, ne? Ty to otvor, keď chceš. Chcelo by to, keď ho uvidíš kráčať a staviť z neho bite verziu, ako vtedy z toho videjka. Kde to bolo? Kde pri vode, či kde to bolo? No, na vidu ma to celkom dneska. To je zlé. Som vyšší. Ja fakt? Ideme to niekam otvoriť. Ty to otváraš. Ja to chcem otvárať. Ja sa toho nechytám. Tuto zvonku nejaké... Ono to je lepkavé! Čo tam je betyl? To nejde, však ono sa to drví. Ono sa to drví. Dokiaľ to sa celé rozpadne. Je to káva, dobrá. To si môžeš zobrať dobre. Späť? Nechcem, to si nehaj. Podľa či ich zastavuje až na tej zadnej zastávke. Čo je už bližšie ku... Pardis, ja tu žijem celý život, mi nehovor nič. Tam onen s kým sú, mi to ide vyprávať. Jasne. Ja som tu domáci. Vlastným, keď 90 rokov chodím na stanicu, keď idem na Viede. Púdik. Čaute. Čau. Party, že máš nejaký vtip? Tak. Dneska je čierny deň. Dosím ťa idú ako predčerom. No vieš, že ja bol ten chánový zvykačka. Jeden zo Slovenska, keď z Bratislavy, ťa spomenul. Ja som sa musel dali, lebo ja som im nehovoril, že sa s tebou poznám. Aj no, to je Natajňáša. Natajňáša. Tak ja som sa priznal, ja som s tým vyšiel von a ten mi hovorí, že fíha, aké známosti. No, čo si. Neznášam Adama Alexandrčíka. Však tu ten tekeš bol. Aj s tým cigáňom. Toto je 8 stupňov. Čiže tak bola mňa, že nula. Luxor sa neozval, Adam nedvíha, takže idem do faka. Nie, Luxor sa neozval. A jemu nechcem volať. Aha. Aká zavolám, vieš čo. No, ideme nekam, či nejdeme nikam? Ty vole, ten vietor. To jak vieš takéto veci? Občas ľudia nejaký Češi, že pozerajú Survivor. Dneska, keď som išiel na vlak včera. Toto sú ze Survivora. Ale tu dojdem. Dobre, že si stavila na hlavnej som a hneď aspoň traja ľudia. A ešte mám takého kamoša, takého bezďaka. Tak ten sa mnou vždy dojde. Tak som mu kúpil pro Asanti. A čo to bol ten týpek, čo mi doniesol? Čo bol ten týpek, čo mi doniesol tú krabicu, tie oné anime divné veci? Nechápal som to, neviem čo to bolo, to boli nejaké oné oblečky, alebo čo to bolo? Figurku to bolo. Jaj? To si ešte od nejakého random typu, ktorá skúpil taký mystery box, že si tam mal šuter, podrážku, no, to bolo dobre. Hentai sračky a také to. Také mám najradšej. Týmto autobusom chodí Filip Jánoš. Ďakujem za návštevu. Čaute. Ďakujem.